No ja by si vedel, tak som stiahol mod, vidím seba. To je fantázia, ja si dám shader. Ten Bloom je možno trošku ostrý, mám taký pocit. Bratranci, jaký Minecraft, very cool, tieto shadery sú o dosť krajšie, mám taký pocit. A bežia mi o dosť horšie. Oh, za 24 papierov kamoško tunak predáva, no áno, emerald. No vidíš, a tunak to treba dorobiť. Ty kúkaš, čo je pod vodou? Absolutne nič, dosť dobre, nevadí. Idem trošku dirtu naťažiť, pretože tam to chcem dokončiť ja. Čiže neviem, že či pôjdem asi, možno pôjdem sem a proste túto vrstvu takto zničím. Potom kebyže vám náhodou zavadza tento mod, jak vidím seba, tak stačí napísať. Tu na rovno zoberiem toto, čo som minula nezobral. Uhláče. Ukáž to. Ty, jak mi to vošlo do ksichtu. Dobre, môže byť. Tu inak aj, že na rebríku, keď ideš, tak je animácia. Akože, že rukami ideš a tak? Hej. To je halus. Potrebujeme železo, že? Dobrá odpoveď. Som rád. Potrebujeme. Musíme ísť ťažiť. Tak poďme ťažiť tým pádom, lebo nemáme moc železa ani ničoho. Mám čiapku, dyk dyk. Ale sa nám sem trtkajú do domu vesničania. Všimol som si, že už zistili, že tu bývame. Už kuka. Čo chceš? A ideš preč. Nový. Aha, dyk, otvoril si sám. Ale prečo sú, však sú všetci pred našim domom, to čo tu chcú? Vieš prečo, lebo tu je podľa mňa tento oný, ten zvonec. Jaj, je akože to majú taký meeting to na gone. Podľa mňa áno. O, oni sa tu oné, oni sa tu jebú, pri našich dverách, chápeš? Aha, no me. To čo, dobre, už sa, nastavili. Prerušili, lebo sme ich oné, čumeli sme to na nich jak naporno. To je trošku divné. Podľa mňa skúsme, že odísť preč, či niečo bude. No, len to by si musel odísť aj ty. No dobre, nič, poďme nájsť kejvku. To bude podľa mňa lepší nápad. Dúfam, že nájdeme tu na niekde oné kejvku. Treba si zapamätať, ale odkiaľ sme prišli. F3, F2. A ty si mi zase samozrejme klasicky zmizol v lese. Nie, že by si zastavil. Bože. Kde si zašiel, prosím ťa ty? Nie, žiadam dedinu. Čak tu si. Stojíš na mieste. Ale nechcem ísť zase až tak ďaleko od našej dediny. Tu dedinu my máme tam, že? Či počkaj, my kde sme zrazu? Áno, tamto je dedina. Tamto vyzerá ako naša dedina, hej. Tak poďme niekde tu nájsť niečo. Alebo sa prekopeme niekam? Že tam, kde som začal kopať, že by sme spravili proste dieru? No, tak môžeme zaspäť do dediny. Poďme tam a budeme dúfať. Treba torčku do ľavej ruky? Ja mám. Sleduj. Tu na to niekde bolo. Tu. Poď. Neviem, nakoľko veľké to bude. 3x3 cm to má zatiaľ. Dosť dobre. Tu som spravil už jednu dieru. A sú tu síce kejvky, ale sú pod vodou. Ale možno, že keď pôjdeme ďalej, tak natrafíme aj na normálnu kejvku. Kapieš, ja neviem, napríklad tu. A tuto je železo. Kde? Tuto. Ale dvere sem treba dať. Zase som pod vodou. Tu koľko vody, bože. Voda v kejvkách, to není, není moc príjemné. Ho, dobre, už to končilo. Mám taký pocit. Kejvka. Creeper. Veľmi klasické. Môže byť, pomohol. Je tu ešte dačo? Dick zombie a železo. Berem. Dobre, našiel som nejakú celkom v pohode kejvku. Rovno zoberiem tu tie železá. Tak idem tam. Aj uhlie tu máme. Aj to môžeme zobrať k tomu villagerovi. Buď tomu villagerovi, alebo to zatiaľ využijeme. Čo možno, že by som... A ďalšie železo, to je strašne veľa železa. Hej, je tu veľa železa, čiže to treba brať. A nie, to je zlato. Zlato si našiel? Nice. Kaž to. Aha, zlato, vidím. Aha, toto je strašne veľké pokračovanie tej jaskyne. A skeleton. Nie, Fortnite, stenu stavať. Ale fajťa medzi sebou, pohodička. Stačí len zombíka zabiť. Ček. Dobre, tu je obrovská kejvka. Toto je najlepšie, čo nás mohlo stretnúť, podľa mňa. Aspoň to bude zaujímavé. Prečo kopieš to, čo kopiem ja do piči? Začneš kopať to, čo ja. Ja som išiel niekde úplne dole. Potom sa aj posnaž sa zapamätať si cestu. To vykopem hore. No, potom ešte hľadaj dedinu. Dík. Tu si išiel po schodoch, vidím. Á, tu si už išiel aj tie nižšie, ako vidím. Našiel som, oné. Nie. Hej, ale nič to není. Nie, emeraldy, ale jak sa tomu nadáva? Lapis. A tu je redstone. Dobre, redstone som zobral. Nechám vypiecť to železo, alebo až potom vypečujem železo. Keď ideme hore. Proste nechaj vypiecť. Lebo ja tu nechcem tu stať teraz, čiže asi až potom. Nemám sekeru, nevadí. Vykopeme rukami, máme silné ruky, drevorubačské. Oj, creeper! Mám 1,5 HPčka a tu je pokračovanie jaskyne. Dvaja, pozor! Ja ich neviem zabiť. Ja som sa zastával. Už idú na mňa, pozor. Dobre, vybavení sú. Mám sebe šíp a zavadzá mi. Mám ho rovno v ruke, chápeš? Takže ja si zatiaľ spravím toto. Tak.
Pozor na speederov. Spiderman prichádza. Peter Spider-Man. Parker! No už je mŕtvy. Na jednu ranu. Ty, aké obrovské tu. Kamo, tam normálne to pokračuje ešte asi 3 km do diaľky. To čo je? Hoj, malý! To čo je? Oh, dobre. Však sleduj. No je to obrovské. Toto treba poosvetľovať, lebo inak 0 bodov. Ja nemám uhlie, takže to osvetli. Pomaličky to tu vybavujem, pohode. A uhlie má všade na okolo, takže kľud, hej. Skôr treba nájsť drevo. Ale ešte mám nejaké tyčky. Ja mám drevo u seba. Už to vidím, to budú také, že... Vyzerá, že tu je veľa železa, ale dokopy tu bude 0,0. Koľko máš železa? Skoro tak. Ja mám 44. To pre dvoch úplne stačí. Ty po mňa strieľaš? Dobre, vybavené. Už dostrieľal. Počujem ďalšieho niekde. Potrebujem dožrať. Aj s šípom v ruke. Kde je ten chlapec? Tu je, hneď vedľa. To nečakal chlapec. Pozor. Oni stále odniekaď ale idú. Počujem výbuchy. Vička, vička, vička. Slovnes mám. Utekaj. Utekaj. Vidím. Vás jela sama. Vidím ja. No, ale... Poison. Oj, utekaj. Sama si dala poison, nice. Už je mŕtva, mám z nej sugar. To je dobré, pozor, pozor! Jaj, dobre, ja som si myslel, že si AFK. No, asi budeš chcieť jedlo, že? Dick zombie villager, ha, jakú čiapku má! Sa mi páčila tá čiapka, čo mal na sebe. Taká baretka. Ne, taká rybárska. Som uveral, lebo taká rybárska. Oh, už nemám v ruke šíp, už mi odpadol. A tu je oné, východ. Ty si ešte raz šimol. Ako vedel som, že tam je svetlo a že tam niečo bude, ale nevedel som, že rovno východ. Zas mám v ruke šíp. To on proste, chápeš? Nedomyslel. Kámo, však tu hneď oproti dedine je oný, zimný bajom. To fakt? Dobre, a ešte by bolo dobre, kebyže mi povieš, že kade. Rovno. Aha, vidím oných pillagerov pri sebe. Plávu, po vode. Kámo, vidím tu oné, tie, lad. Jak sa to volajú? Cencúle, dik. Obrovské cencúle vidím. Ja to tu ešte posvetlím, že tunák je kejvka. Tak tá kejvka nie je ďaleko. Čiže, bude by bola ďaleko, keď ju máme, že rovno pri dome. Ale kebyže chceme ísť rovno do tej veľkej časti, tak proste môžeme ísť dozadu a vybavené. Aha, ty si vieš nastaviť šedroch, že ti to celý svet ti to proste dá do neho, do snehu. Takže White World? Nie, Snowy World. Čo? No. Kámo, to vyzerá ako? Jak to vyzerá? Vyzerá to, že ako... Vyzerá to zle. Je to také, neviem, skúsi to zapnúť. Video settings, shaders, complementary, tick tick. A to si si potom kde nastavil? Other? Nie, išiel som... Snowy že... World, hej. Vidím to. Tak ešte si dám, že preč resource pack. Ale potom nebudeme mať snehu. Dick, už som späť. Ja neviem, čo sa stalo, ale zapol som normálne Snowy World. Dal som preč resource pack a zrazu, že no, vypnem ti audio. Teraz mám nastavené tie complementary shaders. A ako sa tak kúkam, tak nehovorím, že to je zlé. Texture pack je lepší. Mohlo by to byť trošku lepšie, lebo toto je proste len... Jak keby to niekto nasprejoval s umelým snehom. Jak, čo máš tie spreje na sneh, vieš? Neviem, čím to bolo, ale niečím to muselo byť. Tak, do starej klasiky naspäť. Hýbajúci sa snehuliaci. Jak tancuje. Ale čak, Halloween je už dávno preč. Ale nie. Ha, ty chceš snehuliakov, chápem. Hm? Dal si tam, že... Dal si tam prázdno. Wow. Daj mi snehuliaka. Ej, máme snehuliačika. Ej, máme retardovaného snehuliaka. Šimon. Wow. Takže vlastne toto dáme je ich si... matka, toto je ich otec. To sú deti. Dáme si jedného dovnútra. A oni tu neumrú, keď ono je, keď tu... Keď bude pršať. Bude nie, pršať, umrú. Zavri, zavri. Bude vnútri. Nie! Choď von, choď von! Ja som si myslel, že ho chceš dať von. Nie, ja som ho chcel nechať vnútri. A prečo donútra? Tak tu bude sneh všade. A to nevadí však. Koberček spravíme zo snehu. No, bude koberec. Krásne dobré ráno znovu. Aha, ja som si myslel, že toto sú normálne snehuliaci. To sú tí tancujúci. Daj sem prosím ťa, oné, snový bajom, že nech to proste... Lebo začne pršať a roztopia sa. Na tej pohode, dá, pridáme nových, to bude nová generácia. My sme chceli sa dať Iron Bar vlastne, že? Tak máme železo, poďme na to. Poďme vypekať, aha, tu už aj je vypečené, dyk. Ja som nedal vlastne vypekať železo, či dal? Nie, nedal. Ja mám niečo zle s tými shaderami, lebo som si dal, že high a mám toľko isté FPS, ako keď mám mediu. Otvára mi tu dvere v kuse. Dobre kámo, pozeraj. Máme hotový krb. Ešte okolie krbu a bude dobre. Konečne železné veci, ty kokos, v štvrtom dieli. Halus.
Tu staveme prostě s ničím. Treba spravit sklad. Treba. Kde plánujeme spravit sklad? No další budovu by som asi nerobil. Chceš jít do pivnice? Tu je šatě voda pod nami. To se neoplatí. No nič, počkej, najprv si idem odložit oné veci. Veľmi dobré odloženie veci. To bolo, že pridám trošku bordelu k bordelu. Bože, ale prečo tu ješ tam? Jak však ti hovorím, že tam je voda. Doslova som ti to hovoril pred minutou. Tunak to treba zastavať úplne, hen tam, tak ideme. Ani tu nemôžeme. No tu nikde, preto hovorím, že budovu novú, na sklad. Kamo, pozrieť, co to takýto dvojitý vchod by som spravil. Ale tam je voda, Šimon, tam sa budeš s tým jebať ešte viac, jak kebyže robíš budovu. Vôbec. Však pozri sa, ak som to pekne spravil. Tak začne ďalej stavať, začni. Ja ťa nechám sa potrápiť trošku. Uvidíš. Ešte si nezačala, už sa trápiš. Ne, to bude pohode. A pozeraj, a tuto už pohoda. Koľko krokov musíš spraviť? Asi že ty kokos 500 krokov, zatiaľ čo tu, kebyže urobíš budovu, môžeš ju prepojiť, chápeš? Tunak vieš prejsť proste z obývačky sem. Zas je tu oné, združenie, rodičovské združenie. My normálne podľa mňa, my sme, že mestský úrad, alebo ja neviem. Je to fantázia. Dobre, tak to tu, že zakopme s tým dirtom, trošku povyrovnávajme terén a potom dáme koniec. Kamo, my musíme niečo fakt spraviť s týmito villagermi. Niečo som chcel. No nie, mne sa to páči. Páči sa ti, že máš intruderov v dome? Nice. Toto by som to potom, že rozťažil tu na túto horu. Chceš ju rozťažiť a ten dom, čo potom, ten mini domček, čo je tu? Ten dom zmizne. Ne, však ten je tu pekný. Tak lebo ja by som tu chcel mať záhradu, vieš, toto vzadu. A tu kebyže ju spravíme, tu hneď pred domom sa dá spraviť, lebo je tu väčšia plocha. Tak môže byť aj tu. Tam je väčšia plocha, to by bolo možno lepšie, ako určite by som to tu trošku sťažil. Tak stačí dať zvonec a oni pôjdu domov. No však áno, už je čas ísť spať. A tu, no, jeden, a tu jeden bol trapnutý. Som ho práve teraz ešte viac trapol, počkaj. Tu je jeden vonom, zaseknutý, musíme ho zachrániť. Zazvoň ešte prosím na zvonec. Dík, aké stresy má. Choď. No, už som ho zachránil, dobre, nice. Ja som počul vybuchnutie, že trž. Čo? Aha, tunak fajti. Ja je lebo oné, my tu máme týchto snehuľákov. Jaj. Už nemáme. Prečo? Už nemáme snehuliakov. Ja som mu pomohol, že zabiť zombíka, ktorý bol vo vode. A on sa rozhodol, že idem si zobrať loot, ktorý z neho padol. No, a zomrel. Jeje, chudák. Nevadí, jeho život bol celkom krásny. Sice krátky, ale krásny. Ukáž na tú výzdobu. Tak môže byť. Akurát ešte by som dal, že trapdory pod to, vieš, že to je na niečom. Nie, že ono to visí. Ja to tak akože mám. Jej. Ako liány? No, to je... Taká vianočná výzdoba, vieš toto. Už rovno robíme vianočné veci. Počkaj, list. Daj mi. Ono to treba asi že tak spraviť, že no, že to... No, že až tam spraviť, no. No nie, však si mohol spraviť proste one vyčnevajúce drevo. No, super. Teraz jak vyzerá strecha? To čo je? No strecha sa opraví potom niekedy. A toto malý villager spí v postele. Dám, že villagery nám robili malé deti. Tomu ver. Som tam. Hej. Villagery nám robili pred domom deti. Kamo, lampáše treba porobiť. No však áno, to mi tiež napadlo. Dobre, myslím si, že celkom dobre, potom to tu ešte trošku upravím, nech to nevyzerá tak strašne umelo, že pán Golem... Umelo. Dobre, môže byť, koniec videa.